Dobrý deň, milí diváci. Dovoľte, aby som vás privítal pri sledovaní úplne novej relácie Duša v rovnováhe. Slovenská terapeutka Dominika Nociarová nám zodpovedala na naše otázky. V každej epizóde sa Erik spýta 4 otázky a ja vám prečítam odpovede od terapeutky. Erik, aká je tvoja prvá otázka? Ako rozoznať rozdiel medzi bežným stresom a úzkostnou poruchou? Bežný stres je prirodzenou reakciou organizmu na náročné situácie. Prichádza a odchádza, keď pominie príčina. Úzkostná porucha je však intenzívnejšia, pretrváva dlhodobo a často sa objavuje aj bez jasného spúšťača. Môže ovplyvniť spánok, schopnosť sústrediť sa, bežné fungovanie či medziľudské vzťahy. Ak má človek pocit, že ho úzkosť zviera alebo obmedzuje v živote, je vhodné vyhľadať odbornú pomoc. Prečo je dnes úzkosť rozšírená tak medzi mladými ľuďmi? Žijeme v dobe nadmerných podnetov, vysokých nárokov, tlaku na výkon a neustáleho porovnávania sa, najmä cez sociálne siete. Mladí ľudia často prežívajú vnútorný tlak byť dostatočný, pričom nemajú vždy vytvorený zdravý vnútorný kompas. Okrem toho chýba priestor na bezpečné vyjadrovanie emócií a rozvoj sebapoznania. Ako si pomôcť sami pri zvládaní každodenného stresu? Dôležité je vedome sa zastaviť a všímať si svoje telo, dýchanie, myšlienky. Pomáha pohyb, pobyt v prírode, dýchové cvičenia, mindfulness, ale aj obyčajné povolenie. Byť k sebe láskavý, neriešiť všetko hneď dokonale. Podporné sú aj rituály, ako zápis do denníka, rozhovor s blízkym človekom, či vedomá pauza v priebehu dňa. Je pravda, že dlhodobý stres môže poškodiť naše fyzické zdravie? Áno, telo a psychika sú hlboko prepojené. Dlhodobý stres môže ovplyvniť imunitu, spánok, trávenie, krvný tlak aj hormonálny systém. Môže viesť k vyčerpaniu, bolestiam, zvýšenej chorobnosti či dokonca k chronickým ochoreniam. Starostlivosť o duševné zdravie je preto zároveň starostlivosťou o telo.